Takže čaute, vítajte pri mojom prvom videu. Hej, prvom. A som tu s Ivanom. Áno, s Ivanom. A pôjdeme v tomto dieli robiť... budeme hnať kravy a ovce a prasata do ohradiek, do ohradok. A budeme ešte robiť malú farmu, takú iba zo semienok. Takže Paťo, ideme začať túto. Túto som. Čo túto? Tak počkaj. Vykraftím si u teba kyblík. Dám do pece upiesť zemiaky. Ok. 5 zemiakov som dal upiesť. Nehľadujeme, idem po vodu. Ja mám vodu. Aj tak nič. Koľko? 2 kyblíky? 5. Á. Tak zrob nekonečný zdroj. Joj, tak to môže byť mrkva, alebo zemiaky. Tak ok. Daj jeden rád mrkiev a jeden zemiakov. Toto tu potrebujem. Čakaj, ja urobím nekonečný zdroj tu tam. Pozor, creeper. Ne! Ja mám akurát ne... A zemiakov mám tu ešte. Zemiakov mám 5 iba. Daj tam vodu už. No zrob si nekonečný zdroj. Prečo nejde? Aha, som sa naľakal, že nejde. A kde mám kyblík? Ty nemáš. Nemám tam kyblík. Skoro som nadostúpil. Dobre, už sú upečené zemiaky. Keď cítim donesú zemiaky, tak ja umriem hladom. No. A to môže aj druhý, budem štedrý. Štedrý Ivan. Ešte toto tu môžeš posiať. Alebo, no, jedno. Tam môže byť semienka. Takže to je všetko asi zatiaľ. Teraz ideme robiť tú farmu zvierat. No, môžeme tak... Počkaj, idem pre ploty. Nie, však ja zrobím ohradku a ty choď pre zvieratá. Tak berem mrkvu. Kde máš? Potrebujem ešte seno. Drevo tam je? Jedno seno mám, ne? Hoď, presne jedno potrebujem. Chcelo by to drevo. Zoberiem si drevo, hej? Drevo je v tej česte. Dobre, zoberiem si. Takže ideme hľadať zvieratka. Ako prvé zviera som našiel skeletona. Aha. A zombika. Veľmi šikovné zvieratko. A krava. A vlk. Našiel som vlka. Vlka? Hej. Neochočeného? Hej. Nechož mi ho... Hej, že poď ho rýchlo, ale... Ale ja nemám kosť. Však není v česte? Idem sa pozrieť. No poď vlk, dám ti tiež. 2 kosti mám. No tak poď rýchlo, choď ho. Ja tam mám koníka. Ten tam vzadu. Počkaj. No poď. Neviem, kde si portima. Tu som, hneď tuto. Napravo, za tebou. Aha. Ne tu, no poď krava. Čo ti nechce ísť? Čakaj, musím ďalej. Kde pes? Tam za tou kravou. Vidím. Nie, psíček. Kde môj? Nevidíš to? Seno tu je. No ja ešte potrebujem kosti. No, poď. Tak počkaj. Tak. No Paťo, ty si tu ešte nerobil tú ohradu? Nie, idem po psíka. On ešte není môj. To keľo chcete ho zežrať? Ty vole, to je pažravec. Som do 6 kostí a ešte není môj. Môžem kašľať. Ja mám tu zatiaľ tú kravu zastavil. Najem sa znitého mesa. Ňamka. Čiže aké fajné znité meso. Dobre, pomôž mi to tu narovnať. Kopeme. Ty máš diamantovú? Pšt, nikto o tom nevie.
Ani ja o tom už neviem. Zabudol som. Aha, ovca. Chceš iba pre kravy, či aj pre niečo iné? Keď urob tam aspoň dve, aby som tam mal všetko. Skoro všetko. Samo chce všetko. Á, mám kravu a ovcu, to je double. No poď, kravička, poď vás. Potrebujem ešte... Krava, poď. Krava a ovca, jo. No poďte, cice, mice. Tak. Paťo, už to máš? No, ešte nie je dokončené. No poďte, mňamka. Mňam, mňam, mňam. Poďte. No, tuto zavediem ich na schody. Tuto sú pekné schodiky, poďte semka. No poď, ovca. Nechceš se, no. Serem na tú ovcu. Kráva chce. No poď semka. Krávu som tam už pustil. Tak nech tam Počkaj, ide. ešte tam dotlačím. Ne, tam. Ne, tam. Tu, tak. Poď, mňamka. Tak. Teraz nevidím. Bože! Sorry. Au, si ma tu hodil ku tej krave. Ja nie som dobytok. Otvor plod, ja ju tam dovediem. Škoda, že nemám bránku. Otvor ten plod proste a ja ju tam dovediem. Poď, krava. No, dotlač ju. Poď, poď. Ne, tam ne, tam ne, tam ne, tam ne. Ne, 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 ne. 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 Kúkaj, čo Musíš mám. ďalej od nich. Idem 500 kilometrov a idem preč. A pozri, čo mám, kravička. No poď. Ty vole, ja mám chuť zabiť. Nevidíš, čo mám v tej ruke? 4 a raz, 2. Ona už ušla niekde. To je krava. Už tu ide, poď sem rýchlo, Paťo. Hej, idem. No poď, kravička. Ja ju tam dotlačím. Poď tam. Ty tlustá krava. Daj to tu. Jo, je to... Ty vole, máš šťastie. Aha, tu je tá ovca. Ovečka. No už poď hore. Taká lenivá, ty vole. Vyzáš jeden blok. No poď. Poď sem, tuto. Hore, poď. Mám chuť niečo zapaliť. No poď, ovečka. No poď. Poďte sem, pekne tuto. Poď sem, ovečka. Smola. A ste tu. Vypadni od... Dobre, daj sa AFK. No, ona tu chodí po tých vrátach. Kašlem. Daj sa AFK. Už sa vyspí. Spínkaj. Celkom kulové dvere. Natáčame 8 minút. Čo môžem podpaliť? Les. Ale nie celý. Lebo Tu je ten pes. Ja som mu už dal 6 kostí a on stále chce. On stále je môj. Idem tuto ďalej a tam podpalím les. A to myslím vážne. Takže počkaj, musím zrúbať najskôr jeden strom. Ty vole, on to nerastie. Dobre. Idem pre kosti. Tak. Á, tu je vlk. Á, to je ten. No a ja som mu dal 6 kostí a... Hľadám skelika a ochotím ho ja. Nie. Tak ale pôjdeš tapa a ochočí ho. Dobre. Podpalím les za 3, 2, 1. Prečo to nejde? Nemôže, daj preč a potom tam daj ku tomu blok. Ja viem, 10 sekúnd musím počkať, aká pekná tráva tu je. Ty to čo si tu urobil? Ja tu snažím, hľadám skelika a ty...
Ja podpalujem les. Vieš, aké je to dôležité? No úplne, ja som sa vďakal. Vyhnú všetkých mizí. Na skelikoch. No asi cez deň moc kelikoch nenájdeš, no. Teda poviem. Dám na teba tpa. Počkaj, ešte musím podpaliť les. Portni ma. Podpalím ho za 3, 2, 1. Čo to sakra nejde? To musíš Čo dať, to ty? to musíš dať vedľa toho dreva, Však vedľa toho. ale takto, počkaj. Pozor. Čakaj. On to niekedy ide zapaliť a niekedy nie. Už si teraz uvedomil, že to je vlastne dobrý parkour. To nejde zapaliť, to je debilno. Ja už som to tak nachystal. Ono to nejde zapaliť. Není smiešné, ale smutné. Keď si to dosral. Daj mi ten zapaľovač, hej, ty cikán. Ty Zapaľovač. Ja som ti ho tam hodil už. Nehodil. A Hodil? to je to meso? Není. Není tu. Kto? Ten zapaľovač. Bol tam. Som hladný, daj mi jesť. Nemám. Si chudobný. Však hentam už sa robí, hentam one. Zelenina. 2 zemiečky mám. Jupi. Idem si upiesť rýchlo. Ty vole, tam ešte nič nevyrastlo. Ty tie kosti mohol použiť na hento. Jo. Počkaj, zrobím také čári mári, hej? No, to si pozriem. Po naše čári mári abrakadabraka. Čo hľadáš? Uvidíš. Nechod za mňu, keď kuzlím. To kúzlenie sa mi nepáči. Hej, tu som kedysi býval. Kedysi. No. Dobrý nie to. Ináč ja tu mám ešte 2 diamanty. Niekde. Počkať. Čo to je? Aha. Dobre, môžem ísť kuzliť. Takže, poďme. Čakaj, ja idem ešte... Čári mári abrakadabraka. Pokúsnúť. Mrkvička vyrástla. Zrazu vyrástla mrkvička. No nie, no je to možné. Pozri, celý rad mrkviček vyrástol. Aj zemiako. Sme bohatí. Mr. Love. A nedám ti, ja to všetko zjem. Nie. Nie, veď nech mám len plný hunger bar. A zemiaky dajú piesť. A však nejaké zemiaky tu musím dať. Zemiaky sa pečú a pečú. Môžem tu zrobiť podlahu z hliny? Ja si idem postaviť dom z hliny. Ty si debil. Kamo, to bude mega. No, ty kokos. A na strome. Ty kokos, to si ešte nevidel na strome dom z hliny. Ja viem. Ešte dokonca je tu dvojitý strom. Kámo, to bude taký dom, že taký si ešte nevidel. Ja postavím chatku a keď tu niekto príde, mu ju darujem. Srdce pre deti. Si debil. Nie. Ja mám srdce pre deti.
To čo je? To je jak Eiffelová väža. Postavím ale Eiffelovku z hliny. Ok. Potrebujem hlínu, už mi dojde za chvíľu. Pardon, ja som vám tu robil dieru. No, došla hlína, musím ísť nakopať hlínu. Poďme pomôcť nakopať hlínu. Ja nemám diamantovú lopačku. No a to si zober rozdu. Postavíme domček z hliny a potom by sme ho mohli končiť. A ja potom ešte postavím Eiffelovku z hliny. No a čo, mne sa to tak páči. Ja poviem, že ty si je a ty že, no a čo, mne sa to tak páči. No a? Pomôž mi. Už ti pomáham. Ty mi to tu zničil. No. Tak stena. A je to. To nevypadá to mega. Úplne. Škoda, že ti to bude pršať. Nebude. Je chabúc. Používam veľmi dobré zaznačkové lepidlo. No! Mňa napadla mega vec. Čo? Skôr to natáčame? 15 minút? Tak ešte 5 minút to predĺží. Alebo to stopni. Počkaj. Ja rýchlo len niečo postavím. No čo zas? Dve mini Eiffelovky. Aj keď to vyzerá pod možno... Haló, Čo? pozri dve mini Eiffelovky. To čo som urobil? Čo? Dobrá. Tak. Čakaj, idem tuto hneď za tebou a ukončíme to. Ako dvaja kingovia. Kde si? Tu si. Pôjdeme do hlineného domčeka. Pretože hlinený domček je best. Hej, Tak. tuto poď, tuto. Tuto poď. Takže, to si to zničil. Tu. Ja. Takže toto už je koniec môjho prvého videjka, že Paťo? Nie. Ivan. Že áno. Je to Ivan. Sorry. On ma ubil. Takže čaute. To ani Hlína, všade hlína bude. To ani Hlína ovládne nepozdravíš. svet. Hlína. To ani nepozdravíš. Čaute. No vidíš to.